tehotná žena asi tretí trimester kosila trávu a prešla kosou po elektrickom kábli. Prúd jej prešiel po tele a pravdepodobne poškodil vnútorné orgány, svalstvo, mozog je bezvedomý. Žije sama. Vyzerá to, že dieťa žije, cíti pohyby a počuť srdcové ozvy. Ďakujem. Dobre, ty teraz tam budeš lekár? Stále preto som lekár. Doktor Hauptmann. Vyzerá to, že má arytmie. Dobre, dáme ju na monitor. Urobíme EKG, odbery a echo. Dobre. Mohlo dojsť poškodením vnútorných orgánov, vrátane srdcového svalu. Spravím sonom, musíme zistiť, ako je na tom dieťa, v ktorom gestačnom týždni je. Hej, na isku rýchlo. Ako je možné, že to dieťa prežilo? Nikdy nevieš, ktorou časťou tela prejde prúd. Zázraky sa dejú a táto žena je kráľovná. Všetky ženy sú kráľovná. Existujú výnimky. Napríklad tamtá v čiernom kostýme a červenými nechtíkmi. A tebe nevadí, že si s nami na jednej úrovni? No tak to, že už nie som riaditeľ, len lekár v bielom plášti, neznamená, že som s tebou na jednej úrovni. Inak ani s tebou. Ja nič nehovorím, ja som ticho.